taký rýchly story, tak musím rýchlejšie hovoriť, lebo nemám veľa času na to, máme iba minútu 55. Takže išli sme proste normálne, kamarát povedal, že poď sem, že proste, že to sú také skôrkanky na bicykel. Tam zoomiem, kde sme boli. Sme vošli donútra. Pozrite, možno tam aj vidíte blato proste. My tam prišli, my išli po takej cestičke, na konci budete vidieť cestu. Sme tam do ryti vošli, Kámo, také blato tam bolo. No už keď sme tam išli, sme sa našimikalo. Kámo, som tam prišiel, som sa tam 3-krát vysekal. Čo moja GoPročka sa čudem, že ona neprežila. Tu vidíte, jak to tam vypadá, to zakružkované. Toto je ten vchod pri tom stromu, ešte uvidíte potom zďalej. Ale moja GoPročka, ja ju mám pred sebou, ona sekla proste, neviem, čo tam dostala voda, ona proste sekla, nešla vypnúť, nič. Zaznám úplne v ryti, nič mi to nenahralo. Nahralo mi to nejaké, mal som tam ešte nahraté aj video pre vás, jak robím opening a opening je v ryti, lebo kamera neviem, čo s ňou stalo. Takže všetky moje záznamy sú úplne GG. Viete to zistiť podľa takého moderného domu. On tam je taký moderný dom, tak on tam je. A potom ešte na konci, teraz napravo, on tam bol vidieť. Sme tam proste boli, tak sme išli, pojazdili. My sa tam furt strepávali, ale nejak sme to dali. Inak táto chatka, tu vidíte, tam už není, myslím. Tak sme išli úplne pohodra a bum. Hovoríme, poďme dole, lebo tam sa šmykalo, celý som prišiel od bahna. Tak to tam vypadá, vidíte, aj blato. Prišli sme, viete čo? Prišli sme, ideme dole, kámo, také drifty som tam hádzal, že úplne sme to tak z brzdu robili. Aj tam sa strepalo. A podľa tohto moderného domu to viete proste zistiť. Takže čaute.